Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, žiadne planté ovplyvnenie. Wikipédia je otvorená encyklopédia. V ktorom roku získali československé ženy volebné právo? 1920. Hlavné mesto Estónska je Lotyšsko, Riga. Estónsko je Tallinn. Štyri štvorce, aby vznikli. Je ich tam 1, 2, 3, 4, 5. Tak jednu, tuto jednu dám moci, kde zostanú 4. No. Slnko je staré 4,6 miliardy. Komunist 48. Musí sa vrátiť. 16 a 16 32, 41, 53, 59, 70, 78, 88, 92, 96. Asi nech malo byť 100. To je 4, 4 krát 2 je 8. Piráti Karibiku, Jack Sparrow. Rukami. Františkové lázne, liečivé pramenie. Obľúbená značka piva Korona. Kanade nie je Boston, to je USA. Ktoré číslo chýba? 4 na 2. Nie, 3 na 4. 5 na koľkátu? Na 2. 5 na 2 je 25. Libuša, Přemysl Oráč. Škatka Grinča, Jim Carrey. Horvínek Kolobežka. Strom dvojka nie. Dvojka nie. Peťka nie, štvorka nie. Zostáva 1, 3, 6. Taký špic nie. Zostáva 1, 3. Tu je tiež špic. Zostáva 3. Architekt Allen. Ferrari má konia. Tak na dole. F-ko. Číslo miesto otáznika sa tam oproti druhému odstnení. 6 na 2 je 36. Najdlhšiu hranicu s Nemeckom. M-ko je tisícka. Ultra zvuk má frekvenciu vyššiu ako 20 000 Hz. OK. Vznikla kde by sa tom treťom? Asi 97. 96. 95 je opera, 2005 je YouTube, 96. 3 roky. Portugalčina, Brazília. Zvýšená tepová tachykardia. Načiatko kukutku. Dečko. Krát toľko bodov, to sa pokúsim získať. 1 krát 2 sú 2. Kilogramov metrický cent 100, tona má 1000.
trojnásobok 10 úloh. Prezentácie PowerPoint 180 stupňov. Barbari, cudzinci nerímskeho pôvodu. Epidermis pokožka. Borovský Morenzile. Najväčšia Jupiter, preto sa aj volá podľa najvyššieho boha. 2, 4, 6, minus 2, 4. Medzinárodný deň žien, 8. marca. Opadavý je smrekovec. Penicillin Fleming. James Bond nebol Gregor Moore. Brosnan, Connery, Bohn. Trojuholníku je súčet 180. Koľko chýba kotiek? No toto bude ťažké. Koľko ich je? 2, 4, 5? 5 krát 5? 5 krát 5. No, sem treba doplniť 1, 2, 3, 5 kotiek. 5 kociek. Zoberiem túto jednu a tieto 4, nie? To sú 4. Dobre, 5. Máme to vyrovnané. Zostalo nám len takéto niečo. Ten zlý výpočet dám na povedu. 59. Nemám veľa času, preto som to dal tak. Dalo by sa to vypočítať, ale je to veľa. Krabica od čerstvého mlieka. Asi 7 rokov. Dáme 50 na 50. 7. Krabica. Kremienok a chocholušik. 7 rokov. Metro v Londýne. 2 na 2, minus 1 na 3 na 2, 4 na 2, 5 na 2, minus 1 je 24. Najdlhšia rieka sveta, Amazonka. Keď to dáme dokopy. Tak to bude čo? 6. Filozofickú. Princezna Zemlina, Monika Absolnová, čarodejnica. S. Bibek nenapísal na židkovské bohynie. Dokopy to má byť 20, 11, 12 a 3 je 15 a 5 je 20. Sek v meste New York. To je teraz iný spôsob. 5, 8, 6. 5, 8, 6. Vyzerá to byť rovnaký súčet. Neviem, či to nebude 99. To dokopy je 64 plus 9, 73. Zostáva 26. Českú produkciu nemá. Horiace Mississippi.
Rýchlosť nám ukazuje tachometer. Zlato je aurum, AU. Jednotky ide do trojky, z trojky do peťky. Moto Grand Prix 2017, Marc Marquez. No, toto. A toto som tuším neprišiel. Násobiť 18, 8. To mi 9 nedá. Odčítovať 6, alebo odčítovať 2, 7, odčítať a potom odčítať 1, 6, odčítať 6, 4, spolu je to 10. Bitka na Bielej hore 1620.